Amšikova Bikenlaj, tak ho som nedávno slúbil, tak sa opäť na chvíľu stiahujeme z výučka na 3DS systém v tom poradí, že tentokrát sa budeme nejaký čas venovať aj exkluzívnym hrám pre tento handheld, ktorý rozhodne v súčasnosti pomáha Nintendo viac než samotné výučko. Každopádne, tento systém je založený v rámci predajnosti na exkluzívnych hrách a to najväčšou exkluzivitou, ktorá sa po klasickom ročnom odklade po Japonsku dostáva aj do Ameriky a Európy, aktuálne nová časť hardcore ťahovej série Fire Emblem Awakening. Nintendo vie, čo platí, platí to už od 90. rokov a brúsi tento diamant naozaj s precíznosťou majstra vo svojom obore a Awakening opäť potvrdil to, čo už vieme, že ak je niečo dobré, tak netreba meniť ten koncept. To je taká narážka na Mária a podobné série, ale treba ho vylepšovať, vylepšovať, vylepšovať a vylepšovať. A Awakening je snom fanúšikov série Fire Emblem. A prečo je snom, tak to si teda povieme v dnešnej časti Pick and Life práve s touto produkciou. Takže v súčasnosti som už hru dokončil a jeden z posledných saveov, ktorý som si uložil práve aj kvôli tomuto videoblogu, aktuálne sledujete, sme 22 kapitole z 25 kapitol, ktoré teda rozprávajú príbeh klasicky podaný, ak ste čítali moju recenziu na Nintendo Gen alebo recenziu od Kachla na konzolista CZ, tak viete, že príbeh v tomto prípade je opäť na klasickej vlne série Fire Emblem, ktorý bazíruje na akýchsi vojenských konfliktoch počiarknutých mágiou. Celkový koncept sa od tých dielov už od 90. rokov teda nejak razantne neodlišuje, sú tu len pridané novinky. Jednou z noviniek je napríklad akési udržovanie kontaktu hráčov medzi sebou, vytváranie akýchsich podskupín, to vidíte tu, ako náhle v hre kombinujete ťahy dvoch hráčov pod jedným ťahom, tak oni si medzi sebou vytvárajú akési vzťahy a tie následne rozvíjajú a čím viac ich v boji používate alebo ich spájate do jedných ťahov, tak samozrejme tým pádom sú v rámci konceptu aj silnejší. Pred samotným bojom je vždy nutné sa rozhodnúť, koľko zo svojich hráčov alebo bojovníkov chcete do samotnej mapy vrhnúť, keďže ich máte vždycky viac, ak ste teda dobrý veliteľ, než samotná hra samozrejme umožňuje a vždy taktika záleží od toho, či určite pozíciu boja separátne podľa vlastnej taktiky alebo na tom nejak nebudete bazírovať. Nie je to až také dôležité, vždy samozrejme možnosť aj inventáru a pridelenia jednotlivých zbraní v rámci toho, ako to vyhovuje vám. No. Boj je opäť klasicky ťahový, naozaj tu nie je o čom. Čo sa týka dubbingu, tak ten je priradený k hlavným postavám len u veľkých prestrihových videosekvencií, o ktoré sa opäť postarali prední animátori v Japonsku, keďže Fire Emblem už na predposlednej časti na Nintendo Wii bol naozaj krásnou záležitosťou po prestrihových scénách a v Awakeningu to potvrdzuje na maximálnu možnú mieru. Takže prestrihové scény úžasné a v rámci boja to, čo robí Fire Emblemom Awakening naozaj povýšil do kráľovských vôd a to je samotné ťahové využitie a skúmanie vašej taktiky do posledného boja. Takže ešte než začneme robiť ťahy, tak môžeme si to klasicky rozdeliť. Vidíte, že horná obrazovka slúži na predvádzanie samotných bojov a sledovanie pohybu, kdežto dolná v tomto prípade už v boji je postavená čisto na informatívnej zložke. Máte tu vždy po ruke celú mapu, kde krásne vidíte, že červené body sú vaši súperi, modrí sú vaši bojovníci a ešte tu krásne rozdelené, koľko ich je, vidíte, presila, nepresila. Tu, kde je napísané to Sieg, po nemecky to je výhra, tak tu je vždy zadanie danej misie a jasne vám označujú, že aby ste túto mapu dokončili, tak je nutné poraziť bossa a nie poraziť všetkých jeho pomocníkov. Takže v tomto prípade taktika je jasne daná, musíme sa čo najskôr dostať bossovi a zabiť ho a nemusíme sa samozrejme nutne prebojovávať cez všetkých jeho noh skledov. No, takže toto som, ako vidíte, ja podľa mena, je to jedna z tých hlavných postav, ktoré sa
ktoré sa teda v príbehu vyskytujú a ktoré si môžete sami upraviť. Teraz som sa dal do takzvaného tagu s jednou zo silnejších postav, ktoré teda využívam v boji klasicky, alebo som využíval. A môžem, vidíte, že sa mi počas pohybu klasicky, ako v sérii Vandalherz a podobne, rozdelila obrazovka, čiže môžem v rámci tohto ťahu zaútočiť, alebo sa posunúť po mape, ako sa mi zachce. Keďže nebol nikto konkrétny, koho by som atakoval v dosahu, tak idem takticky samozrejme rozložiť svoje sily. Ak by ste chceli nejaké to prirovnanie, čo to vlastne ten Fire Emblem je, tak to môžeme to označiť za akúsi virtuálnu šachovnicu, kde hráč pozná silu svojich šachových figuriek a vďaka ním je teda schopný odhadnúť, ako budú reagovať, keď sa stretnú so súperom a či sú v rámci svojej vývoja, svojich charakterov schopný supera poraziť, atakovať alebo čokoľvek s ním samozrejme spraviť. Takže ako náhle, ja používam alebo som používal taktiku vždy párovania postav a neomezoval som sa na nejaké jednotlivé útočenie, keďže som v tom videl ochranu jednak v tom elemente, že postavy, ktoré boli spolu, boli vždy chránené, keď tá jedna slabšia bola vedľa neho, tak nemohla logicky umrieť, umrela vždy len tá hlavná. Ešte k obťažnosti, v hre sa na začiatku dá nastaviť, teraz sledujete prestrihové bojové scény, ktoré už sú dané, ja už som kroky urobil, takže teraz to už je všetko len na samotných mojich bojovníkov, či dokážu prežiť tak, ako som namiešal karty. Tento boj bol pomerne tlý, teraz tam nabehli experience body, ktoré sa týkali vývoja mojich jednotlivých postav. Teraz sa obávam, že jedna z mojich postav, tá nový, zahynie, keďže som to tak naozaj od oka namiešal, samozrejme už je mŕtva. A kto ešte k tej obťažnosti, ak si nastavíte obťažnosť, že v boji vaša postava zomrie, tak okamžite je mŕtva a už ju neoživíte, ale ten, kto zo sériou Fire Emblem nemá ešte veľké skúsenosti, tak si môže nastaviť, že aj keď zomrie v aréne, tak po ukončení levelu, úspešnom ukončení samozrejme, postava ožije. Takže bude žiť ďalej bez toho, aby ste stratili či už aj skúsenosti, alebo samotnú postavu. No. Vidíte, že pri boji, to je opäť novinka, sa dole zobrazujú úplne iné ikonky, okrem toho, že tam vidíte energiu jednotlivých postav, teda vašu a súperovú, a tak, ktorý už je popredu daný a samotný postup. Ja som pri nahrávení tohto blogu nejak nesledoval to, na koho útočím, keďže som to pozerám cez kameru na to, takže som na to nejak extra dobre nevidím. Každopádne ešte si to ukážeme pri tom boji. Vždy si môžete už vopred pozrieť, aký je tam atak, aká je tam mágia, aby ste mohli kalkulovať s nejakou tou taktikou naozaj na určitom vývojovom stupni. A keď už som u toho vývoja stupňa, tak každú postavu, to je ďalšia novinka, si môžete takto krásne 3D prezrieť, okrem toho, že 3D samozrejme efekt nemám teraz zapnutý u 3DS-ka, to by sme videli veľkú šulinu cez kameru. Ale tu vidíte presne vývojový strom alebo kružnicu, ktorá zasahuje do elementov, ktoré sú typické pre túto postavu, čiže na silu a tak ďalej a tak podobne. Na zdravie voči iným postavám. No. Takže týmto pádom sme urobili už jeden ťah a môžeme útočiť ďalej. Alebo by sme teda mohli útočiť ďalej. No. Teraz zaútočím so mojou postavou. Sice to bude opäť takzvaný útok mimo, keďže mám úplne iný atak, len aby sme si ukázali, že je možnosť tieto niekedy možno otravné boje takto zrýchliť. Tým pádom sa zrýchli sekvencia a nemusíte ďalej sledovať, alebo stlačíte štart a boj sa odklikne sám bez toho, aby vás to nejak zdržovalo alebo otravovalo. To už je skutočne len a len na vás, ako k tomu budete pristupovať. No. Samozrejme, keď ste v nejakom páre, tak nie je nutné od hry vyžadovať, aby útočila vždy tým párom alebo tým hráčom, ktorý je v
prvej skupine namiešaný. Vždy si postavu môžete premeniť, ako tu vidíte, a útočiť presne podľa toho, ako to vyhovuje vám. My teraz skúsime pomôcť tady tomu atakovanému páru a pritom si ukážeme, že je možné prepnúť dokonca aj pohľad z FPS-ky, kedy sa v rámci sekvencie, no to sme mu pomohli, ďalšie postavené tva. Naozaj som to namiešal úplne nelogicky a chabo, ale musíte to prirátať teda k tomu, že naozaj ten blok nahrávam a hru som dohral, takže nemám dôvod to nejak ďalej riešiť. No, ale môžeme ešte skúsiť tu. Áno, takže tu vidíte, že moja postava Anna bude útočiť mečom 2 krát po sebe s útokom 11. Ďalej je tu možnosť prepnúť do 2D schémy ako Street Fighteru, že vidíte ľavú a pravú postavu. Áno, teraz nabehol opäť experience. Ak postava dosiahne experience, tak automaticky teda automaticky je level zvýšený a tým je zvýšený aj atak a jednotlivé aspekty, samozrejme, pokiaľ toho, aký dosiahava tú výšku level, akým spôsobom a akým zameraním je tá postava braná. Je treba podotknúť, že v tejto hre je niekoľko stupňov vývoja, ak neberiem do úvahy, že hlavný level je možný dosiahnuť len 20, to je úrovne 20 postava samotná, ale vždy je tu možnosť zmeniť napríklad triedu zamerania jednotlivej postavy, kde sa cez vzácne predmety, ktoré ak získate v hre alebo si ich zakúpite u obchodníka, je možné povýšiť napríklad klasického čarodia na majstra čarodia v rámci svojho oboru a tým samozrejme zase zmeniť rozdanie kariet alebo namiešanie kariet, ak chcete. Takže to bol ďalší náš tah a teraz opäť útočia súperi. Toto všetko, ako som povedal, sa dá zrušiť. Klasicky takto stlačím štart. No, stlačil som štart a podpísal som sme ďalšie svoje postave, no tak to je teda extrém toto. To je naozaj krása. Ono sa to odvíja aj o to, že naozaj už sme ku konci hry, je to už padajú hrušky. Je to ku konci hry a už tam už naozaj taktika závisí od každého stupňa, ktorý hráč namieša. Takže, takto si to porušíme a ešte na záver nášho videoblogu. Takže na záver nášho videoblogu vám chcem ešte ukázať, samozrejme hlavným artiklom je samotná schéma herná, tu ste si určite pochopili aj v recenzii, že ako náhle prejdete hru, tak ďalej už si potom môžete v sekciách extra krásne prezerať všetky možné a nemožné charaktery, ktoré ste v hre mohli stretnúť, sledovať ich osudy, ako dopadli, dokonca si prehrať všetky videosekvencie, ktoré ste doteraz zažili a ktoré teda, ako som povedal, charakterizujú anime scénu v rámci toho konceptu, ktorým boli spracované. Toľko teda videoblog Big & Light, dúfam, že som vám aspoň z časti nejako priblížil to, o čo v tejto záležitosti ide. Aj keď hru prejdete, tak je ešte možnosť, dokupovať DLC rozšírenia, ktorých je teda v Japonsku pomerne dosť, už 22 alebo tak, keď sa nemýlim. U nás je jedno zadajmo, zatiaľ ostatné. Sú to jednotlivé mapy, ktoré dokonca narážajú aj na minulosť série Fire Emblem a nájdete tam odkazy na postavy už z minulých častí, takže takto by sa dalo predĺžiť životnosť Fire Emblemu. Ja som samotnú hru prešiel za nejakých 27 hodín, ak sa nemýlim, takže je to záležitosť na dlho a rozhodne sa u nej nudiť nedujete. Big & Light sa s vami lúči, v ďalšej časti sa uvidíme buď s nejakou výučkovou hrou alebo 3DS-kou a dokonca plánujem aj jeden malý retro návrat do výscény, takže peace a psi sa lúči, čau.